A to všetko dve razy a môžeme začať. Takto, Vladino, ako sebe uvedomuje, že tu dneška ťaháš za taký kratší konček. Dneska je tu ťažký východ. Že by ja trošku začal hudoriť. Nechceš si spýtať, že... Takže by som trošku zapadol. No. Nechceš si spýtať, že skazi sme tu, kto akože... Nie, dneska. Skade si ty, Janka? Ja som z Prešova. Hej, a ty, Janička, skade si? Ja som z Prešova. I to je to sranda, i ja som z Prešova. A moja mama je z Prešova. No, to toto. Takže toto relácia je stvorená pre show. Ó, krásne, prekrásne. To som myslel, a toto zlace. A od Prešova. A od Prešova.